V pokojnom raji prebudili spiaceho netvora. A čo skoro zistia... Povie mi niekto, čo sa to tu deje? ...že nie je sám. Tak čo je to? Nie, to nie je možné. Musíme niečo urobiť. Hneď teraz. Lebo inak vznikne... Nový druh predátora. Vrchol reťazca. A vyhnutie nášho druhu. Poseidon Rex mohol spať posledných 400 rokov. Kráľ mora, to sa ešte uvidí. Dávaj si pozor! Poseidon Rex. V nedeľu o 20:25 na Pluske.